Dobrý deň, dnes si ukážeme, ako nastaviť dvojfázové overenie pre váš účet Probinex. Na stránke probinex.com kliknite na prihlásiť sa, následne uvedte e-mail, s ktorým ste sa registrovali do svojho Probinex účtu, potom vyplňte heslo a kliknite na login. Na stránke sa vám zobrazí QR kód, pomocou ktorého pridáte svoj účet Probinex do aplikácie Google Authenticator. Ak túto aplikáciu nemáte, musíte si ju na telefóne najprv nainštalovať. Stačí na telefóne ísť do sekcie Google Play alebo si otvoriť aplikáciu App Store, vyhľadať Google Authenticator, kliknúť na instalovať pri tejto aplikácii, znovu kliknúť na instalovať a počkať, kým sa vám aplikácia nainštaluje. Môže to chvíľu trvať, potom ju stačí už iba otvoriť, kliknúť na začíname, potom zvoľte, či sa chcete prihlásiť cez svoj Google účet alebo chcete použiť Google Authenticator bez účtu a následne už iba kliknite na pridať kód, vyberte naskenovať QR kód a namierte kameru na QR kód na obrazovke. Tým sa vám pridá do aplikácie 6-miestny kód, ktorý je potom potreba napísať do poľa na počítači, respektíve vo svojom Probinex účte. Napíšte 6-miestny kód a kliknite na Verify. Vďaka tomu sa vám Google Authenticator spáruje s vašim Probinex účtom. Teraz už, vždy keď sa budete do svojho Probinex účtu prihlasovať, budete tam zadávať e-mail, heslo a práve tento 6-miestny kód, ktorý sa vám v aplikácii bude generovať. QR kód už skenovať nebudete. No a to je všetko. Práve ste si nainštalovali Google Authenticator. Prajem vám krásny zvyšok dňa.